Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa webovému vývoju, úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level zoznam spojencov. Usporiadaj efektívne prvky zoznamu bez použitia zalamovania. Ciele: pridať ďalšie zviera do prvého zoznamu, pridaj ďalší zoznam aspoň s tromi zvieratami. My urobíme iný zoznam, kde budú hrdinovia z knihy Ready Player One. A tých hrdinov umiestníme do neusporiadaného zoznamu, ktorý vytvoríme značkou UL, a jednotlivé prvky zoznamu sú uložené v značkách LI. Ten názov LI pochádza z List Item. Takže na riadku 5 máme značku pre najväčší nadpis A1, to je zoznam zvierat. Pod nadpis H2 okrídlené zvery. A neusporiadaný zoznam, ktorý má značku UL. L je list a U je od slova unordered, neusporiadaný. A prvky zoznamu list item sú uložené v LI. Včela, antilopa, pterodaktyl. Možno vás prekvapilo, že medzi okrídlenými zverami je zaradená aj antilopa. Máme ju tu. No, existuje druh, ktorý má anglične názov flying antilope. Ale samozrejme, krídla nemá. Tak pridáme ďalšiu značku H2 pre podnadpis. No a tam dáme Ready Player One. Vytvoríme ten neusporiadaný zoznam. Zoznam, pred ktorým nie sú čísla. Koncovú značku si presunieme niekde sem. No a ideme pridávať prvky zoznamu. Prvý prvok, hlavný hrdina, Parsifal. Potom Artemis. Záporný hrdina Sorento. Tu ešte máme pridať jedno ďalšie zviera. Okrídlené zvery. A pridáme obľúbené Jerbušové zviera menom holub, kvôli ktorému je schopný obísť aj celú žilinu. Hotovo. Končím túto lekciu, kde sme pracovali neusporiadaným zoznamom. Neusporiadaný zoznam vytvoríme pomocou značky UL, jednotlivé prvky zoznamu pomocou značky LI.